tu na Dunajskom nábreží v Bratislave stojí táto svojím spôsobom paradoxná socha bulharského partizána, vojaka, ktorý jednou rukou drží človeka, ktorému chce zachrániť zjavne život, druhou rukou drží smrtonosný gulomet. Vojak, ktorý zachraňuje, vojak, ktorý môže aj zabíjať. V týchto dňoch je táto téma zvlášť aktuálna, pretože v životnom príbehu Anky Kolesárovej zohráva vojak so zbraňou veľmi dôležitú úlohu. Veď v posledných dňoch svojho života, v posledných chvíľach svojho života, musela čeliť nátlaku, agresivite vojaka, ktorý ju chcel znásilniť. Však je to veľký paradox, že vojak, ktorý bol vojakom údajnej slávnej osloboditeľskej armády, neposkytol patričnú slobodu osobám v priamom kontakte, ba dokonca snažil sa mladé dievča znásilniť. Kto bol v tejto situácii naozaj slobodný, o tom hovoria posledné chvíle a posledné slová, ktoré Anka Kolesárová vyslovila. Povedala Ježiš, Mária, Jozef. Všetky tieto tri mená sú vo svojom životnom príbehu určitým aspektom úplnej vnútornej slobody. Keď Panna Mária povedala, hľa, som služobnica Pána, nepovedala to znechutene a neslobodne, ale práve naopak povedala to priam s vnútornou túžbou, že chce plniť Božiu vôľu. A niečo z tejto snahy plniť Božiu vôľu bolo aj v Anke Kolesárovej. Koniec koncov preto je blahoslavená. Povedať na konci svojho života meno Ježiš, Mária, Jozef je určite Božia vôľa. Určite aj zo svätého Jozefa je čosi v tomto živote, pretože snáď by sa aj niekto mohol opýtať a je to aj naznačené v pastierskom liste, ktorý sa čítal pred niekoľkými dňami. Anka Kolesárová bolo tiché, nenápadné, ničím zvlášť nevynikajúce dievča v zmysle, že by ju bola poznala nejaká široká verejnosť. Ale tak ako svätý Jozef ticho, ale účinne slúžil a zachraňoval Ježiša, takýmto istým spôsobom Anka Kolesárová slúžila ticho. Nemala ambíciu byť slávna, byť lajkovaná, byť známa do širokého priestoru. V tichej, jednoduchej oddanosti Bohu nabrala, načerpávala toľko sily, že nakoniec vedela zomrieť hrdinským spôsobom. A samozrejme, to, že vyslovila meno Ježiš, bolo vrcholom všetkého, čo na konci svojho života povedala. Ježiš je ten, ktorý ju v posledných chvíľach jej života posilňoval a Ježiš je ten, ako iste aj ona a my všetci dúfame, je ten, ktorý nás bude vítať za hranicou pozemského života. Prosme Anku Kolesárovú, vyprosujme si od nej, aby sme aj my v posledných chvíľach nášho života mali silu povedať so všetkou vnútornou slobodou, láskou, vydanosťou a oddanosťou. Ježiš, tebe sa odovzdávam, Mária, veď ma cez údolie smrti, Jozef, ako patron dobrej smrti, daj mi silu vyslovovať mená tých, ktorých si mal k srdcu naozaj najbližšie.